Zdravím vás, vážení, a rád by som sa vyjadril k videu Zlý Zajo, modrá veleryba, pretože ja mám dojem, že tento chlapec trošku konšpiruje a verí blúdom. Tak poďme spolu premýšľať nad tým, čo nám hovorí, aké informácie nám zdieľa, a poďme si položiť také otázky. Za potom bojí a tak podobne. Tých postupne inak veľmi jednoducho odkytáva polícia, nakoľko nemajú také znalosti, aby sa dokázali dostatočne schovať, a verte mi, polícia má páky na to, aby vystupovala aj skrytú IPčku. Ozajstný kurátor hry Modrá veľryba zvyčajne operuje na ruskej sociálnej sieti VKontakte a po nadviazaní spojenia sa celá četová komunikácia automaticky presúva na osobný čet na Darkwebe, kde... Dobre. Vy sa zapojíte na Facebooku alebo na VKontakte do tejto hry, povedzme. A ako sa vy presuniete na nejaký chat na dark webe, keď vy nemáte za prvé cez normálny browser ani prístup na Onion stránky? To je jedna vec. A za druhé, keď raz komunikujete na nejakej sociálnej sieti, tak nikto vás len takto nechytí a nepreloží niekam inám. Všetko sa odohráva na danom serveri. Okrem toho, že keď vy napíšete cez Facebook niekomu správu, tak čo on z nej vystopuje? Akú IPčku napríklad? Dobre, poďme ďalej. Program v sekunde prejde aktivitu IP adresy, cookies, sťahovania aj pamäťovú stopu, čo v princípe znamená, že kurátor... Stránky ste navštevovali na internete aj a to... Podobne. Teda pokiaľ potrebuje, vie o vás prvé posledné a vyskladá si váš psycho... Dobre, blabla. Z vás si môže vyskladať akurát, čo máte uverejnené na internete, hej. Prípadne možno nejakým programom, ale to pochybujem, cez ten Facebook, že by sa dostal k vašej IPčke. Z tej IPčky sa dá už potom veľa vyčítať, hej. Ale vy máte dosť sami v profile, kde ste chodili do školy, kde pracujete, mená, kontakt tam rodičov, sestry, frajerky, fotky, proste strašne veľa osobných údajov, ktoré oni môžu použiť. Teda, ktoré môže hocikto zneužiť. Ja už som to raz takto jednému chlapcovi spravil, proste som mi tam napísal nejakú správu a mal originál meno, a ja som si to meno našiel, kde chodí, do aké triedy, tá škola mala svoju webovú stránku. Som mu napísal, ten chlapec sa mi už viac neozval. Musel dostať dobre vystrašený. Motív tejto hry. Teraz vám však o tejto hre poviem ešte zo pár faktov, ako skutočnej podstate sa dostaneme na konci videa. Nerobím to preto, aby som vás naťahoval, a do videa si dal 10 reklam, dal som si ich len 2, aj keď som si ich mohol dať kľudne 10. Robím to preto, aby ste veľmi pozorne počuli všetky informácie, ktoré sú nesmierne dôležité ako pre vás, tak aj pre vašich... Bože, ty si ako tie médiá, ty kokos, iba to nafúkuješ. Pretože my si v tomto videu povieme, ako to naozaj je. A je to iba mediálna bublina. Áno, môžu sa vám stať na internete, že vás nejakí ľudia, že sú nejaké emo skupiny, kde sa režú a toto, ale k tomu sa všetko ešte dostaneme, k tomuto videu. A ako to celé mohlo prebiehať a ako to vlastne celé je. Pretože túto chlapec uveril nejakým konšpiračným, lebo smelý zajko v Afrike, ďateľ, pstrúh a celá zoo, ty vole. No dobre, poďme ďalej. A vôbec si sa nechcel nič. V podstate to odhalenie príde niekedy v závere videa. Takže z 10 minút má odhalenie možno 2 minúty. Po chvíľu sa k tomu dostaneme. Aj k motivu toho celého diania, a teda aj k tomu, prečo sa to deje. Nie je tajomstvom, že s osobnými údajmi ľudí sa veľmi dobre obchoduje. Na falošné doklady sa berú pôžičky, predávajú sa domy, používajú sa na pásy a osobné doklady pre nejakých ilegálnych imigrantov a teroristov. Tu však hackeri veľmi dlho narážali na obrovský problém, ktorý nevedeli vyriešiť.
ako predať osobné údaje tak, aby v databázach ešte neboli dané mená označené ako mŕtve. Pretože pokiaľ umriete, tak trvá nejaký ten čas, kým všade na letiskách, bankách a tak ďalej dostanú informáciu o tom, že ste mŕtvi. Na to, aby čakali, kým niekto umrie, nemajú čas. Na to, aby v prípade potreby vystriedali údaje osoby vedenej ako mŕtva za údaje osoby ešte stále vedenej ako živá, zase nemali dostatok tých údajov v správnom čase. Tak sa rozhodli, a teraz počúvajte veľmi pozorne, rozhodli sa, že si tieto údaje zabezpečia sami. Bez toho, aby ich niekto obviňoval z vraždy, keďže cez kábela Wi-Fi sa schováva veľmi jednoducho, vytvorili tak hru s názvom Modrá veľryba. Dieťa, ktoré sa prihlási do hry, vlastne okamžite odovzdáva svoje osobné informácie bez akéhokoľvek vedomia kurátorom, ktorí si to proste zapíšu. Vybrali si inak deti, pretože tie sú... Ktoré si to zapíšu, ty vole? To akože si to zapíšu na papier. Čo je toto za blbosť? Pretože nemali dostatok dát, takže si ich zabezpečia sami a preto vymysleli modrú veľrybu. What the fuck? Ešte raz. Teroristov. Tu však hackeri veľmi dlho narážali na obrovský problém, ktorý nevedeli vyriešiť. Ako predať osobné údaje tak, aby v databázach ešte neboli dané mená označené ako mŕtve? Dobre, vy potrebujete predať údaje ešte živého človeka. Hej? Ináč ja vám takto poviem, keď zoberete bezdomovcovi túto občiansky, hej, ak ho ešte má, a následne ho zabijete, tak ja vám garantujem, že ešte veľmi dlho budete môcť na ten občiansky robiť skazu. A ešte to, že vy budete vlastne jeho doklad, tak on bude neidentifikovateľný. Takže koho vyhlásia za mŕtvého? Trvá nejaký ten čas, kým všade na letiskách, bankách a tak ďalej dostanú informáciu o tom, že ste mŕtvi. Na to, aby čakali, kým niekto umrie, nemajú čas. Na to, aby v prípade potreby vystriedali údaje osoby vedenej ako mŕtva za údaj osoby ešte stále vedenej ako živá, zase nemali dostatok tých údajov v správnom čase. Tak sa rozhodli a teraz počúvate, zabezpečia sami. Bez toho, aby ich niekto obviňoval z vraždy. Dieťa, ktoré sa prihlási do hry, vlastne okamžite odovzdáva svoje osobné informácie bez akéhokoľvek vedomia kurátorom, ktorí si to proste zapíšu. Vybrali si inak deti, pretože tie sú najjednoduchšie zmanipulovateľné. Hej. A od momentu, keď dieťa prihlási... Dobre, to má logiku, že deti sú ľahko manipulovateľné. Však vidíme to na celom YouTube. Majú kurátori 50 dní na to, aby osobné údaje dali do ponuky, do dražby a vlastne na predaj. Preto potom vlastne tlačia aj tak na to, aby sa to dieťa zabilo. Čiže s osobnými údajmi dieťaťa sa už po prvej správe obchoduje a duša je prakticky na predaj. Takto vám ľudia poviem. Keď máte niekoho osobné údaje a chcete ich použiť na niečo, tak vám môže byť absolútne jedno, či je ten človek živý alebo mŕtvý. Tie doklady sú falošné. Môže tam byť nejaká fotka alebo niečo, proste nejaké údaje vaše. A je úplne jedno, či ste živí alebo mŕtvi. Čo to je za konšpiračná teória? Teraz niekto získa vaše údaje, chce si za ne zobrať hypotéku a tak vás bude tlačiť, aby ste sa zabili. A k čomu to je? Ja keď zoberiem si zajko tvoje občiansky a poviem si na vybrať hypotéku, zobrať si úver, kúpiť auto, hočo, tak mne je úplne jedno, či ty žiješ, alebo one, si mŕtvý. Práve že mne je lepšie, keď ty žiješ. Pretože za tebou pôjde potom exekútor. Vieš? ...ktorý 50 dní na to, aby si predpripravili pôdu na to, aby vykonali rôzne podvody, registrácie a tak podobne a tak podobne. Keď dieťa dokončí poslednú úlohu, čo je samovražda, jeho údaje sú v tom momente uvoľnené na predaj najvyššej ponuke v aukcii. Tak pred chvíľou hovoril o tom, že už sa obchoduje od toho momentu, ako sa prihlásite do hry, ale až keď zdochneš, tak potom sa uvoľnia na predaj. Tak ja neviem, akože kde je tá logika, tak pred alebo po alebo čo? No, tu ti to môj trošku nesedia tie informácie, preto si myslím, že trepeš 2 na 3. A zavádzaš ľudí. Dobre, a teraz si pome dať, ako to naozaj je, pretože modrá veľryba je podfuk. Sú informácie, kde sa udáva, že je to
podvod a marketingový ťah. Tak začneme po poriadku. Z Ruska sa už niekoľko rokov šírila informácia, ktorá začala v Česku a Slovensku výrazne rezonovať až v posledných týždňoch, keďže v tomto období v Rusku spáchalo samovraždu približne 130 detí. Ináč to je proste teraz, čo aj vyjde na povrch téma samovraždy, potom to budú zase LGBTMI, potom to budú, ja neviem, cigáni, potom to budú dôchodcovia, potom to budú doktori, učitelia a furt niečo sa vyzdvihne, čo bude rezonovať v spoločnosti. Určite sa dajú dohľadať štatistiky, koľko detí napríklad aj u nás za minulý rok spáchalo samovraždu. No, tieto deti boli súčasťou sociálnej skupiny Modrá veľryba na V-kontakte. Bolo viac ako jasné, že to má s ňou čosi dočinenia. Prečo práve názov Modrá veľryba? Pretože tento druh veľryby dokáže spáchať samovraždu tak, že si to namierí na pobrežie, kde nemá takmer žiadnu šancu prežiť, pokiaľ ho neprídu Greenpeaceáci zachrániť. Tieto úmrtia sa stali z úplne iných dôvodov. Boli nimi konflikty v rodinách, medzi spolužiakmi, kamarátmi a obyčajom. Klasické proste, keď duša mladá ide ku dnu a spácha samovraždu. Keď nemá tých správnych, keď ju nemá kto podržať v tom živote. Mladý človek sa rýchlo stratí. Okrem toho sa na tom podielala aj ekonomická kríza či isté spoločenské zmeny. Podľa niektorých zistení si v Rusku v roku 2013 vzalo svoje životy približne 160 mladých ľudí. Aj keď tento pojem existuje a takisto aj sociálna skupina na V-kontakte, údajne nemá priamy vplyv na samovraždy, ktoré sa dejú vo svete. Všetko však začalo touto fotkou mladej Iriny Pálenkovej. Tá si ju hodila na V-kontakt a následne spáchala samovraždu. Hodila sa pod vlak. Táto smutná udalosť sa okamžite stala akýmsi počiatkom pre sociálne skupiny typu Modrá veľryba či F57, čo je sociálna skupina. Hej. V týchto skupinách sa tak témou číslo 1 stali práve samovraždy či fotky dorezaných rúk, takže nejaké emo skupiny. Následne netrvalo dlho a tieto fotky kolujú aj v Európe či Ázii. Je to len marketingový ťah. Neskôr sa v rôznych sociálnych skupinách objavovali nadpisy v hebrejčine či čudesné hieroglyfy. Dokonca jedno logo zo skupín bolo iba upravené a v skutočnosti ide o logo firmy, ktorá vyrába spodné prádlo. Tie sa rozhodli propagovať svoje produkty rôznymi úlohami, ktoré mali priniesť nejakou zábavnou formou firmám zisk. Tohoto nápadu sa však chytili aj sociálne skupiny, ktoré sa venujú iným, drsnejším praktikám a práve oni tieto úlohy pretransformovali na tie samovražedné. Hashtag F57. Ide tu tiež iba o obyčajný marketing. F sa rovná Filip a 57 je jeho koncové telefónne číslo. Celým menom Filip Lis sa priznal, že jeho úmysel nebol, aby deti páchali samovraždu. Snažil sa iba zviditeľniť. Avšak potvrdil, že po vražde Iriny Pálenkovej vymyslel niečo ako samovražené spoločenstvo, ktoré dáva deťom úlohy. Jeho nápad bol, aby deti vstávali o 4. ráno a vyrezali si veľrybu na ruku. Filip sa však prerátal, pretože si nemyslel, že deti tieto úlohy začnú praktizovať. Z toho dôvodu bol Filip v roku 2016 zatknutý. Samovraždy sa vyskytli, no nie len kvôli modrej veľrybe. Niektorí mladí nevedeli čo so sebou, tak skúšali rôzne úlohy z týchto hier, ktoré poprepájali iné individuá, až z nich vznikla nejaká agresívna hra s názvom Modrá veľryba. Avšak samovraždy sú v Rusku páchané hlavne kvôli náročným životným podmienkam a nesúvisia práve s týmto fenoménom, o ktorom sa za poslednú dobu toľko negatívneho napísalo. Internetom sa šíri obsah s agresívnou tematikou, ale nemá to nič spoločné s pôvodnou modrou veľrybou. Jej napodobenina je prepracovaná na akúsi negatívnu hru, kvôli ktorej sú páchané samovraždy. Takže asi tak. To je ako keby ste povedali, že hnutie emo alebo subkultúra emo
je zodpovedná za všetky samovraždy, rezačky a tak. Problém je vždy niekde inde. Dobre to vyjadril Martin Rota. My sa musíme báť, co na tých sociálnych sítích deti delaj, teď aby sme je kontrolovali. Do píči! Pokud by vaše dítě mohlo být zaujato touto hrou, tak ten problém evidentně není ta hra. Někdo něco posral evidentně už dlouho předtím, než ta hra vůbec vznikla. Reakce rodičů by teda neměla být. Budu muset teďka kontrolovat svoje dítě na každou píčovinu, na kterou kouká na netu, ale neměla by být vychovat to dítě, aby na tyhle ty věci nemohlo být tak blbě nalákaný.